Je tu ďalší diel série Random Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktoré zviera môže žiť 2 roky bez jedla? Tarantula. Česká republika. Nemecko, Polsko, Rakúsko, Slovensko. 4. Dukovany. Jadrová elektráreň. Jeden, dva, tri, päť. Jedna krát päť. Vyzerajú to byť druhé mocniny. Jeden, dva, tri, päť. Päť na druhú, 25. Karel Arazím je Tomáš Töpfer. Nikto nie je dokonalý. Marcel Forgač. Google. 95 by som dal. Nie. 98. 1998. Prenesenie významu na základe vonkajšej podobnosti, metafora. Ultrazvuk má frekvenciu vyššiu ako 20 000 Hz. Quentin Tarantino vo štvorici po opici. M-ko je tisícka. Z jednotky do dvojky, do trojky, do štvorky. Španielsku je euro. Vianočný obyčaj, odlievanie olova. Trojmiestný kód. Nie je tam 598. 598 nie. Špatné správne, takže ani dvojka tam nebude. 5, 9, 8, 2 nie. 5 nie, 2 nie, 6 tam niekde bude. 6 bude prvá. Koľko máme takých? 602 a 667. 602, to sú dve čísla na špatnom mieste, tam 602. Tadžikistan je v Ázii. Ohlas písni česky, Havas alebo Čelakovský. Dám Čelakovský. Rieka Róna v Švajčiarsku. Sodný NaCl. Najdlhšia rieka na svete je Amazonka. 1789. Prasiatko tigri Krištof Robin. Rebi Mackopu. Vikingovia tam boli pred Kolumbom. Druhé mocniny 49. Dostojevský idiot. Nehral tam Jiří Bartoška. Čelosť dieťaťa Šípka. Hlavné mesto Guajany. Georgetown. Japonské more, to mal byť tichý. Škoda, Mladá Boleslav, Picasso, Pablo,
prvý prezident Washingtona. Najväčší oceán je Tichý. V Taliansku je Verona. Otec science fiction Jules Verne. Prvý prezident Masaryk. Bodík, jáčko. Amerika, Európa, Atlantický. Doplňte číslo. Musí tam byť 3 na 3, 2 na 3. Trojku tu máme, 3 trojky tam máme, dvojka nám chýba. Cicavec najväčší, vraskavec obrovský, je cicavec, nie? Šupka od pomaranča, jeden rok. Čerty nejsou žerty, Hinek Bočan. Pendeleť o 4, o 8, o 12, o 16, o 20. A na tretiu ubijem kocky. Spasiteľ je pes. Joel Clooney, pies Boston, Timothy má povedu. George Clooney, nebol James Bond. Vanuatu. Ani som dal asi modru. No. No čo tu bude? 36. Moto Grand Prix 2017, Marquez. Nobelová cena, Seifert. Margaret Mitchellová, odviaté vetrom. Avignonské slečny, neviem, či to nebol Picasso. To 80 stupňov zdivočela zemie. To bol Queen, yeah, Champions, Karlova univerzita, Vltava. Polčas trvá 3 štvrte hodina. Hrubý domáci produkt. To je Norsko, čiže štvorka. Sčítať posledné dve, 8 a 4 je 12. Batola 1-3 roky. 1-3 roky. Nepotrebujeme lyžiarsku bombu. Šreková žena Fiona. Panamský prieplav 1914. Microsoft Windows. Vynásobiť tie horné čísla, to bude 497. Vynásobiť spodné, 4x3 je 12, to je 212. Keď to odčítam, zostanem 5, 8, 2, 8, 5. Gravitácia, Sandra Block. Keď to dám dokopy, to čo tam je iba raz, a otočím to. Takže takto, palička, otočím štvorka. Myslím, že štvorka, že by to mala byť.
Štvorec 4. Hora žip. To je čaj. Ľahké atletiky nepatrí od balónom. Piatronista nie je Petra Vlhová. Kosmas bol kronikár. Pošť takla makan, to by som dal Amerike. Ale nie som si istý. Dobre, že som to dal v Ázii. Točiť od takých 120 stupňov, takže takto. Čo nie, nahor musíme ísť, ideme nahor. Tak a tak, Ečko. Rozdielov. Jedna kocka inej farby. Kniha druhej farby. Teraz sveter tretej farby, neviem, či mám dať aj toto. Dáme tu tretej farby. Toto dostala, tu je 4. Dáme 4 iba. Dobre. Šerty nie sú žerty. Karel Hežmanek. Eklekticizmus. O 2, o 4, o 6, o 8, to je 50. Jablko 4 mesiace, alebo 16 dní. 16 dní by som dal. 16 dní. Jablko 16 dní. Achilles peta. Vidíš, Škandinávska nepatrí Veľká Británia. Václavské námestie, Konský trh, Peržania a Gréci, o 23, potom okolo 23, o 31, neskôr o 23, potom o 31, že by tu bol vždycky 8, potom o 39, takže 8, potom o 47, plus 8 je 55, 143 plus 55 je 198. Mádl, Kotek. Basketbal 5 hráčov. Takže ideme na skonatikadla. To sú dobré. Horné labky. Štvorku vyhadzujeme, spodné sú v poriadku, hen tie bočné sú v poriadku. Toto štvorka, trojka, fuč, zostala 1, 2, 5, 6, aj 5, fuč, 1, 2, 6. To má zvláštny hlavičku, zostala 1, 2. Čím sa líšia? 1, 2. Má nejakú zvláštnu hlavu, takže dvojka. No, to by tam malo byť, tuším, toto Dčko. Takže modrá, tá fialová, modrá, zelená, žltá, červenú nie vidím, štvorka. Mach Šebestová, tretia B. Nikto nie je dokonalý, dokonalý Jiří Krampol. Teória relativity Einstein. Chvost štvorka nie. Šestka nie, chyba to jedlo. 4, 6 nie. To chybajú parovi, zostáva 1, 2, 5. 1, 2, 5.
Tu chyba zo spodu 2, 5. Tu chyba ucho, takže dvojka. Peťka, 6 je 30, takže trojka. Tradičné mexické jedlo, načos. Prvý pes, lajka. Koľko treba? Jedno. Veľká francúzska revolúcia, 1789. Mesto Tábor, Juhočeský kraj, 50. Na Morave neleží Blanský les, tak je trezor Karel Gott. Krásne meno Ryan. 10, 15, 19, 25, 15, 2, 25. Toto by som chcela. Špiatok Grinch, to Jim Carrey. Nebol Gregor. Ešte jedna, prezident USA, Donald Trump. Dobre, 4x toľko úloh. Hlavné mesto Norska, Oslo. Doplňte čísla. 4, prečo? 4x 1, 9x 4, 9x 2, 4x 4 je 16. MDŽ, 8. marec. Sydney. Prvý prezident Českej republiky Havel. Šumava Cčko. František Beauty. Buty. Dara Basiková. Aj Stromboli, aj Arakajny. Stromboli. Stromboli. Picha a predsudek. Austinová. Bude biela. Bielý. A srdce nadol. To je iba v D-čku. Miela metrov, 1609. 4 nominatív, genitív, datív, akuzatív. 2004. Ungol 1998 vznikol. Viditeľná časť zubu, korunka. Apple, Steve Jobs. Náraz to 56 minút. Takže to bude 22, 52. Je to také niečo? Je. Tak ideme. Medzi červenými sú dve. Zelená žltá, to vypadá. Toto by mohlo byť. Toto nie. Dvojka nie, štvorka nie. Takže je tu trojka. Možno, že dojdem do konca. Stalin bol Džugašvili.
Takže ideme na to, uši normálne, chyba tu jedna bodka, farba úsmevu to je druhé, farba chvostu to je tretie, výška štvrté, farba piaté. Keď smrata. Osem krát 3 je 24, ale to s tým nemá nič. Aha, 8 krát 3 je 24. Roman Šebrle. Rodák z Lanškrona.